Čauko. Čau. No dneska ideme na veletku trošku inak. Museli sme prejsť celú dedinu. Našťastie máme kolobežku, tak tá nám pomohla. A je to taká skladná vecička, že nie je to ani ťažké. Novú značku. Novú značku sme videli však. Zabudli sme odfotiť. Voda, činka, zvláštne oko. Zvláštne oko, potom vám ukážeme akú. No tieto cesty, keď musíme ísť cez celú dedinu, tak tie sú naozaj hrozné, ale našťastie není zima, takže sa to dalo v pohode prejsť. Najväčší problém je ten, že v tejto dedine, okrem tejto pasáže, kde teraz idem, nie sú žiadne chodníky, takže je to des. Stále musíte dávať pozor na auta a hlavne je tu strašne veľa psov, ktorí hrozne brešú. Stelka sa toho bojí, mne to tiež nie je dvakrát príjemné. Tak keď môžem, tak sa tomu snažím vyhnúť tejto ceste. Ale keď to inak nejde, tak raz za čas ideme, no. Teraz nás čaká veľmi krátka cesta autobusom, takže som rada, lebo inak by sme museli ísť už o nejakej 11. z domu. Zase na autobus, vlak, autobus. Takže toto je jednoduchšie. Aj keď teda sú tu tieto komplikácie zase iné. Zastávka v Obíkovi, ideme sa pozrieť na nejaké sadeničky, stali zatiaľ sa hrá toku. Boli aké všetko rúžavé. Nádherné. Tu niekto kreslil Bratislavský hrad. A čo ty papáš dobre? Kaš? To sme si dneska kúpili na rýchlo, volá sa to, že bebe mazané. Bebe mazané. Lebo nie sú to obyčajné bebe keksiky, ale majú tam aj takú čokoládku natretú, namazanú. Tak sa volajú bebe mazané. Chutia ti? Aká bola baletka? Dneska výborná, išiel ti tanček? Slúbili sme vám, že vám ukážeme tú spomínanú značku, toto je teda ona. My sme si pôvodne nazvali sme si to tak, aby sme na to nezabudli, že toto sú vlnky, toto bola činka, toto bolo také zvláštne oko. Ale to bola voda. Počkaj, táto nám povedal, že to bola voda. Áno, že to spodne bola voda a to hore je čo vlastne? Akože kolesa, tam kde akože sedíme. To sú auta, ktoré jazdia a nosia v tých kanistroch čo napríklad? Škoduje vládky a olej. Také všelijaké veci, ktoré môžu čo znečistiť. Vodu. Vodu, áno, správne. Takže tam vlastne tá značka... My sme si mysleli, že to je voda, činka a zvláštne oko. Áno, ale je to značka, ktorá hovorí, že sem nesmiete ísť také auta, lebo by ste mohli znečistiť vodu. Správne. Čo som si kúpila v tom Obím, tak je to zase echinácea, lebo minulý rok sa mi to vôbec nepodarilo. A toto je prosím pekne topoľovka, alebo sa to volá aj že ibis. A ja to mám strašne rada, vždy si pozriem obrázky s týmito kvetmi, tak som si povedala, že to vyskúšam. Pripomína mi to niečo medzi pivonkami a takými pomponkovými rúžami. A malo by to byť ľahké na pestovanie, tak dúfam, že sa to podarí a niečo z toho vykvitne. Neviem, či to je tým po chorobným stavom, alebo proste tým, že človek je v jednom kole už toľko rokov, ale strašne som unavená. Aj ňufo. Proste nevieme sa dostať do takého nejakého normálu. Stále sme vyšťavení dosť. A aj bežný deň nás úplne akože zlikviduje. Večer sme už naprosto nepoužiteľní. Ja som ešte donedávna ťahala celkom aj v noci, že som išla jak šrob. A od nového roka proste som úplne drogy. Čo mi pripomína teraz, keď som na túto pozerám, že som mala ešte aj stratený prsteň. Bola som z toho dosť nešťastná, lebo vlastne všetky moje nejaké takéto veci šperkové, ktoré som mala, tak dieťa postrácalo.
aj môj náhrdelník s D-čkom, ak si pamätáte. Aj prsten, čo som si kupovala, keď sa narodila, kde boli mená Damian a Stella. Dvoje náušnice zmizli. Ešte jeden ďalší prsteň, strieborný. A teraz sa stratil aj tento, ale tento sme našťastie našli, ten bol pod postelou. Takže už si ho skoro vôbec nedávam dole a keď náhodou, tak hneď si ho nasadím, lebo som z toho bola strašne nešťastná. Ale tak šťastie, že aspoň ten sa našiel. No, majte deti a prídete o všetky šperky. To bolo tak, že keď už bola väčšia, že mala treba 3 roky alebo tak, 2,5-3 roky, tak sa jej to strašne páčilo, tak som jej to dala do ruky a treba zazvonila poštárka alebo niečo, išla som otvoriť a kým som sa vrátila, už toho nebolo. A neviete, kde to zmizlo. Proste niekde to zapatrošila a už sme to v živote nenašli. Takže som z toho taká nešťastná, vždy keď niečo upratujeme, tak pozerám, či v nejakej škvíre to není zašprajcnuté, ale nikdy nič. No ale iné som chcela, tá únava, že stále premýšľam, že či to nie je tým, že sme proste nepíči kávy a že by sme mali na to používať niečo iné. Pozerala som, že najviac si ľudia nepíči kávy kupujú taký ten zelený prášok. Teraz mi úplne vypadlo, jak sa to volá. Takže asi teraz na nový mesiac si to pôjdeme kúpiť niekde, lebo ja som úplne vyšťavená a vôbec nezvládam toľko, čo predtým. A som z toho nešťastná, lebo mám pocit, že deň prebleskne len tak šmahom ruky a že vlastne nič nestihnem. Neviem, či to mám len ja, alebo či to je každoročnou jarnou únavou, ale úplne ma to deprimuje. Takže asi si to pôjdeme kúpiť v najbližších dňoch. Potrebujem nejaký zdroj energie. Keď si zoberiem, že niektorí dospeláci pijú aj 4 šálky kávy denne, tak sa vôbec vlastne ani nečudujem, že sme takto vyšťavení.